Ale... Dobre to povedal. Kedy budú to čerešne na našej ulici? Čerešne. Babi, kde som ja bol, keď som sa ženil? Ešte som bol. Ale mňa mali babi rád. A ja každého uznal. Ľudka, vy ste ti pojmol srdca. To nevadí, na kdy pope môže s babaraký kokos. Ale i o jednu vec. Ty si zabula na jednu vec. Ja som sa narodil v 1954 a ty máš môj ročník, kedy som sa narodil to na aute. Môj dátum. 11.8.1954. A víš, kde som sa narodil? Nebudeš veriť, a daj si to zistiť. V Oblokovcach v ústave som sa narodil, keď ideš tako pod branie a na ľavej strane je taká jedna místnosť. A môj otec grmeňou udrbal a bol zavretý nitre. A ja som sa potom narodil, lebo on ma najebal ešte pred tou bitkou. To víš? Nevíš. Halmovi dostali na pišu tabačarní, všetci dostali na pišu. Tabačareň, tu to bola, ja sa tabak robil. Koho to bol? Bol Kremnici, šofér, čo v banke voze penáze. Môj oco. Tlačárník, micárník. Asi to volá, čo hovorí. A on chudiak Almovi grmeni ujebali a môj otec prišiel z Oblokovi z ústavu. On bol takový ako... Ja som sa narodil v ústave, víš prečo? Lebo ja som býval jak Kyčerkový. Víš, ako normálne, tam. 1954 rok. A to, ja som sa narodil v tom ústave. A Kyčerka sa narodil v Kováčskom ústave. On sa nenarodil doma, alebo nemocnici. A Kyčerkovi si tam. Ja to vím všetko. A môj otec rozbe píšu Halmovi. Máčil ešte, víš, čo som ti spravil? Moja žena sa v synovej vani kúpala. Počúvaj, drspiču, počúvaj. A ona sa ti normálne kúpala, ona sa skoro zatopila. A ona, ja som ti ju zachránil. A normálne voda brala. V synovej vani voda brala? Áno, tam sa zberú plíky. A ona ti tako mačavu sratu to bolo, tako do krbatom. A ostala mi žena. No. Ale ona chuďatko je odo mňa 11 rokov. Mladšia? Mladšia. A ja kokos, keby som mu bol nehal Pluhárovi, dole, nebo by som mal ženu, tak som mu vyťahol týču sprostu. A ešte mňa žena ostala. Bohatý jebe. Žena je najpeknejšia žena. Všetky ženy, keby nebolo ženy, chlapi môžu ísť do piče. No tak tam aj chodia. No a keby nebolo, nepôjdu. No tak... Do smeťaka. Nie, ženy. Smeťaka, no. Zajtra berú, Janko, smete. Ja mám rád, keby zobrali moju ženy. Ale... Keď mi ona dala takých dobrých synov, keď mi dala dobrých synov, tak som to už povedal, že... Jaká dobrá žena, včera išla prebiť s taškami a že tam prikladala, jak prebiť. Ja som bol najbaný včera. Ja som to videla. Dobrý deň. A víte, kto to spíval v 61. že dobrý deň, majore Gagarine. My sme se konečne zetkali. Celý svet vyskočil od rozhlasu. To Gagarin išiel v 62. roku. Ja to poznám.
Zás som stratil Jurečko. A koľky to ťahuješ? Ešte ne? Aby bolo dobre, Bugár, to je Maďar. Aj môj detko bol Maďar. Ja, aj ty, neviem tu do Maďaru, však ich dajte bez Ukrajinsku. Ale ide o iné, že Bugár, Maďar, a Maďar nepoví, že 100. Lebo on neví povedať 100. On poví K. To je to, K. Kúpim šečku. Tuto by som to vydrbal do piče a tu by som len stanúval. To diskotéka by tu bola. Ja by som spravil kokotín. Aj kolotoče? Vypili by sme si a kolotoč boli piči. Kolotoč príde aj sám, to netreba platiť kolotoč. Kolotoč bude aj bez peňazí. No. Teto, počúvaj. Ty ma dobre očuješ, pravda? A ty si myslíš, že Janko, ja ti nezávidím. Víš, čo by som stil? Ešte za 100 rokov, za 50 rokov, aby som sa stretol na tejto ulici s tebou. To by som si prav. Taký si dobrý priateľ. Poďte. Á, tu je čúvať. No, zapal si. No, mi to dobre je. Ale Čerešňová ulica tu bude. Nekako tuj! Čišmiť! To je oni, Habera. Jak sa volá ten brgačík, čo to hrá na gitare?